Ahojte a vítajte pri sledovaní tejto epizódy Artefaktu. V tejto epizóde sa budeme netradične venovať unboxingu úplne nového produktu, no a niektorí si všimli, je ním Commodore 64 Ultimate. Toto zariadenie bolo vyrobené niekedy koncom roku 2025, no je to takým stelesnením všetkých želaní a prianí fanúšikov Commodoru. No ale nestrácajme čas, poďme sa rovno pozrieť, čo vám v balíčku od kuriéra príde. No a tu vidíme krabicu, vidíme, že je celkom veľká, tu sú jej rozmery, vidíme váhu, vidíme, čo je vnútri a vidíme, že je označená, že je tam béžová farba. Tá sa mi páčila zo všetkých najviac, bola taká najštandardnejšia. Poďme sa pozrieť dovnútra. Prvé otvorenie, uvidíme, čo vlastne obsahuje. Tieto unboxingy určite robili všetci ostatní Commodoroví youtuberi a fanúšikovia retro. Ale tuto máte pekne po slovensky. No a vnútri prepravnej krabice máme takú nádhernú retro inšpirovanú krabicu Commodoru. Ukazuje nám tu verzie ostatné, béžová, Starlight a Founders Edition. Tu boli pozlatené tlačítka. Čo tu ďalej máme? Béžová farba, nejaké ďalšie informácie, iné retro obrázky. No a proste klasika. Určite vás všetkých zaujíma, čo je hlavne vnútri. No, víta nás, welcome to your digital oasis, nejaký papierik. To si môžeme vytiahnuť. To je ozaj len uvítanie. Máme tu nejakú krabičku s nejakým príslušenstvom, no a samotnú mašinu pozrieme sa najskôr asi na to príslušenstvo, čo nám sem všetko pribalili. No a máme tu HDMI-čkový kábel, keďže to je moderný Commodore a všetko je pripojiteľné na HDMI a USB, tak ho budeme potrebovať. Adaptér so všetkými typmi prípojok. Very second kazetka. To by mal byť USB kľúč v podobe takejto kazety. Takáto červená kazetka. No a máme to prakticky USB kľúč. Tam by mali byť nejaké softy, ktoré na nás čakajú. Na tie sa určite pozrieme vo very second videu. Pretože toto je len unboxing. A sú tu ešte nejaké samolepečky, ktoré sa určite budú páčiť a hodia sa hoci kde. Pozrime sa na tú hlavnú vec, čím je samotný počítač. Ale je tu ešte niečo. Je tu pekne ťažká používateľská príručka. A teda je v štýle Commodoru. Ja som kedysi mal v tých 90. rokoch tiež Commodore a bola tam taká hrubá kniha, žiaľ po nemecky. A teda moja nemčina bola síce dobrá, ale niektoré tie technické veci mi unikali. Tuto máme všetko po anglicky. No, bude to treba si to preštudovať. Určite sú tam nejaké novinky, vzhľadom na to, keďže tu je ten Ultimate Commodore, nie štandardný. Bude tam nejaký pravdepodobne spôsob, akým sa upgradeuje firmware, nastavujú výstupy a tak ďalej. To si určite v ďalšom videu pozrieme. No a tu máme teda samotnú mašinu. Ešte studený od prepravy. Vonku je tak minus 5 stupňov. Klávesnica má veľmi dobrý mechanický feel. Je tu troška flexu, ale ten je minimálny. Pozrieme sa, ako vyzerajú samotné
switche po vybraní tlačítok a vidíme, že sú tam štandardné Cherry MX switche, alebo teda kompatibilné, ťažko povedať, že ktoré konkrétne switche tam budú. A teda feel je fajnový. Ako už viacerí spomínali, Shift Lock nám nelokuje. Je to niečo asi ako numlock na počítači, ktorý sa tiež nelokuje. Takže je to také modernejšie. Máme tu klasické porty pre joysticky, ktoré berú úplne bežné joysticky alebo Mega Driveový gamepad. Máme tu multifunkčný power button. Tento power button by mal mať viacero funkcií. Do jednej strany by sa mal zapínať, do druhej strany by mal byť len jednopolohový. No, uvidíme, ako presne funguje. Zdá sa mi byť taký troška flimsy, ako sa hovorí. Uvidíme, ako to bude v praxi. No a tu máme vstup pre napájanie, štandardný expansion port pre cartridge alebo iné expansné moduly. Ten by mal byť plne kompatibilný. Diera na prepínanie kanálu, ktorá neslúži k ničomu, ale tento case je vytvorený tak, aby sme tam vedeli strčiť aj prakticky asi obyčajnú dosku z Commodora, predpokladám. Máme tu RF výstup, máme tu video, sériový port, klasický Commodorový, takže môžeme popripájať rôzne disketové mechaniky a tak ďalej. Kazetový port, takisto dôležité na pripojenie kazeťáku alebo iných extra zariadení. No a to, čo tu máme nové, je tu výstup pre HDMIčko, je tu LAN port na pripojenie do siete a dva USB porty Ačkové. No a pozrieme sa aj dovnútra, lebo verím, že tí z vás, ktorí o zariadení nevedeli, by radi aj dovnútra videli, že čo tam vlastne je. Máme to zavreté len týmito troma šroubami tuto dole. Hneď to otvoríme. Takže šroubiky máme vonku. Môžeme sa pozrieť dovnútra. No a vo vnútri vidíme, že je tu moderná doska. Klávesnica je pripojená cez USB-C. No a tu už máme pohľad dovnútra zariadenia a je vidno, že je tu veľa konektorov a možností pripojiť veci, ako je tento USB-C konektor, microSD slot, sú tu nejaké headery pre keyboard LED a case LEDky. Máme tu miesto pre user port, ktorý bol pôvodne na tomto mieste. No a tí, čo ho potrebujú, stále ho môžu použiť odtiaľto. Ako vidím, je tu aj konektor na pôvodnú klávesnicu, čiže komu sa nepáči táto parádna mechanická klávesnica, môže si pripojiť starú komodorácku. No a na pravej strane máme dva Zero Force Insertion sockety, do ktorých môžeme zasunúť pôvodné SID čipy. Pravdepodobne ľudia budú preferovať asi ten pôvodný 658 jednotku v jednom slote a 8580 v druhom slote, aby mohli meniť podľa chuti. Máme tu nejaký interný speaker, máme tu dve vnútorné USBčka Ačkové. Tu máme ešte nejaké extra headre. Tie konkrétne neviem, na čo sú. Máme tu nejakú internú konzolu. No a tu vidíme, že máme tam line out alebo SPDIF na zvuk. Ešte aby som nezabudol, tak tu na ľavej strane vidíme ESP32, nejaký Wi-Fi modul, nejaký skrytý USB-C konektor, ktorým pravdepodobne tento modul programujeme, alebo sa s tým programuje toto FPGAčko. No a na ostatok sa pozrieme v ďalšom videu. Keďže toto je len taká krátka unboxing epizóda, je to pre dnešok všetko. Na budúce si pozrieme, ako mašina funguje, ako sa zapája, porovnáme si kvalitu SID čipu emulovaného a pravého, no a všakovaké iné veci. V prípade, že vás mašina zaujala, určite sa uvidíme u ďalšieho artefaktu. Ďakujem za pozornosť a čaute.